Pred 5 rokmi naše združenie oslavovalo 25. výročie svojho vzniku. Hľadali sme nejakú príležitosť, ako to obohatiť, a tak nás napadlo spojiť prax s akademickou pôdou a obohatiť túto udalosť. Kľúčovým prvkom je to, aby naši členovia, odborníci na mnohé otázky, pomohli napredovať študentom fakulty masmediálnej komunikácie, hlavne v témach marketingu, a to zeleného marketingu. Študenti riešili propagáciu jednak samotných obalov nápojových kartónov, ako aj zlepšenie ich recyklácie. Máme mnohé pozitívne ohlasy na pokračovanie tejto spolupráce, ktorej sa určite nebránime a ktorú oceňujeme. Do budúcna sa určite nebránime taktiež v spolupráci s ostatnými vysokými školami, tak aby sme hľadali jednak talenty a jednak rozširovali témy, ktoré sú zaujímavé a potenciálne pre našich členov a vedeli dať pridanú hodnotu aj samotným